A viem si predstaviť aj také riešenie, že ak napríklad nenájde poisťovňa pacientovi vyšetrenie v určitej dobe, lehoty by sa pre jednotlivé diagnózy alebo podozrenia celoslovensky stanovili, ak to nenájde toho lekára, tak pacientovi môže vzniknúť nárok, aby išiel do ambulancie do Rakúska, do Českej republiky alebo do inej členskej krajiny EÚ na náklady zdravotnej poisťovne. To znamená cestu tam a späť, tlmočenie, vyhodnotenie diagnózy v cudzom jazyku a jeho preklad do slovenčiny. To by aj potom motivovalo slovenské zdravotné poisťovne, aby sa snažili nájsť lekára na Slovensku, prípadne by mu mohli dať aj nejakú bonifikáciu s cieľom ušetriť náklady poskytnutia zdravotnej starostlivosti napríklad v Rakúsku.